Lucia mu vzala všetko. Boh s tebou, synak. Otec! Napriek tomu žil búrlivý život. Chcete škandál? Nie, ja chcem vás. Dnes vyzeráš božsky. Pripravte sa na súboj. Až raz dostal šancu... Kinčem, rok a pol stará. A kúpil neskrotného koňa. Nestačí len hladkať, musíš ju skrotiť. Nikto ju nebude biť. V čase najväčších konských pretekov, kde sa boj medzi monarchiami odohrával na dostihovej dráhe, videl si to? Sa zrodil kôň, Lára! Ktorý sa vzoprel samotnému cisárovi. Kúpite koňa, ktorý pre mňa kinčem zdolá. A nikdy neprehral. Veľkolepá kinopremiéra. Keď odstúpiš, vezme psi. O vášni. Bojte sa? Iste. Pomste. Tak ver mi, zabil dcéru. Počkaj, Klára! A láske. Skutočný príbeh. Chcem zostať s tebou. Kinčem. V nedeľu o 20:35 na Jojke.